Čo si vítam z mého nového videa. No takže, dneska som tu na Mine a dostal som whitelist na tento server a musíme, takže dostal som whitelist a musíme si nájsť diamanty, dajte odber a like, bol som, no 990% to nezvládne, takže my ideme na to, hej. Musíme nájsť diamanty do 24 hodín, a keď zomnú, tak nič treba byť, takže trošku sa mi to seká, ale tak nič nebudeme robiť, že to sa dá, že to sa nedá, takže podkopám sa na krajina, viem, že to sa nemá, ale tak keď to musím, tak rozbije sa mi kľúb, takže nič. No takže, rozbije sa mi, no! Ešte som to povedal a trošku sa mi zlomil, čo to je. Takže ešte, že mám nahrať a natážeme si respektíve zase. Takže musíme nájsť zase nový rebeli, čo to je. Dobrý server. Udelal som si nový hero, takže ešte tam nič není, lebo asi včera som si to urobil, takže nič. Ale verím, že do včerejška, lebo to bude veľa. Dostali sme 51 odberateľov, za to vám fakt ďakujem. Skôr som pridal short, ja som odhalený, ale už som bol odhalený, ale zmazal som. Takže musíme nájsť diamanty, respektíve, to si myslím, operátor. Čo to je pán? Jako operátorky. Navždy. Proč som dostal operátorku? To je divné. Sa idem pozerať na Discord, takže no tak nič. Takže som dal a som trošku stopol video. Som nechcel túto somarinu prísť, zabral mi to do rozpočtu, sa zabudilo. To si zoberiem operátor, to je čo má OP. Takže, hovoril som, že prečo mi dal do toho klik. A on mi povedal, že musel, že prečo, že musel server sekal. A že sa, jo, mne sa tiež sekal, aj môjmu kamarátovi, takže som mu povedal a zavolal som mu na Discord. On mi povedal, že ne, dostal si som ban. A preto som to zase vypovedal. A ja že mu napíšem, že ešte k tomu sa zase pripojiť. A že čo? Dobre. A prečo som myslel, že som videl na takéto video, že musím mi dať ban, lebo natáčam video. A že prečo? Však tam bolo, a že na Discordu sa nemá toto natáčať. Ale ja som povedal, že když ste na serveri chcete natáčať, a tam je, budete natáčať všetko, čo tam je. A on, že jo. Tak nič. Ale že prečo nič? Ja som dostal ban. Možno. On že áno. A že to fakt, že by mi nedal ban. Ale že ja som zazvolal späť. Ale že že ne, ja sa topím. Rýchle. Pomoc. Rýchle. Čo to mám? Rýchle. OK. Rýchle, daj. Nie, sú to opačne. Oh no, na životy. Oh no, ne, come on. Oh no. Ne. Ja ten server asi zmažem. Ne, come on. Takže. No, takže video by to asi bolo všetko, lebo máme natáčať zvyšky. Ja si to možno, ale asi nie. To malo bylo všechno, takže šuž ľudí a dajte 50 000
3000 a já natočím další díl. Zatím